Čaute! Nová kolekcia Vicolo kabelky. Ukážem vám. Pozrite na tento nádherný model, ktorý môžete nosiť cez rameno, crossbody, alebo môžete si ju chytiť do ruky. Pozrite na ten nádherný model. Postupne nahodíme na e-shop a potom pre vás ukážem vám ďalší model. Krásna, kožená, na reťazku kabelka, tiež cez rameno, crossbody, alebo si ju môžete chytiť takto do ruky. Úplne brutálny model, nádherná kožená Vicolo kabelka. Potom máme ešte rôzne farby, aby som ukázal. Táto farba je brutálna, taká jarná, letná, úplne super. Rozbijete s tým každý outfit farebne a potom máme pre vás aj takúto krásnu klasiku, elegantnú, čiernu, tiež crossbodným pásom. A potom máme, aby som nezabudol, musí byť aj červená. Pozrite, takýto nádherný štýl, aj do ruky ju môžeš nosiť, úplne super. A potom som si pre vás prichystal ďalšiu koženú kabelku. Pozrite, toto je taká spoločenská, krásny model. Budeme ju mať, si myslím, v rôznych farbách. A potom, aby som nezabudol, ukážem vám ešte takéto dva modely nádherné, tiež spoločenské, Vicolácké, úplne brutálne. Tieto modely kabelky postupne nahodíme na e-shop, takže sleduj, lajkuj a brutálne kabelky. Čaute!